Je tu ďalší diel série Píš, série Príroda, inteligencia a šach. Musíme zabudnúť na úzkosť. K dnešnému dňu viacej pristane dažďová princezna a dajme sa hneď do riešenia šachových úloh. Úloha číslo 1. Som čierny, mám dve veže dám. Super, dve veže dám. Visí mi táto väža, napadnutá je jednak väžou z pola E7 a aj s väžou z pola F1. Superovi naopak visí táto väža, nemajú vôbec skrytú. Keby som sa rozhodol tú väžu vziať, tak čo by sa mohlo stať? Super by mi mohol dať šach s dámou z pola E6. Ja by som ustúpil do rohu. Mohol by nasledovať ťah dáma na F7. Ten by nemohol nasledovať, mám dámu na F1. Tak vyzerá to tak, že by som si mohol aj tú väžu dovoliť vziať. Ten základný rad by som mal mať pokrytý, ale to by bola hneď katastrofa, pretože po ťahu väža na F1 by som dostal mat na poli G7. Takže bol som iba kročík od katastrofy. Ale je možný ďalší ťah. Môžem zobrať väžu na E7, pretože biely nemá krytú ani väžu na F1, ani väžu na E7. A tento ťah by už mal byť v poriadku. Takže beriem väžu na E7. Správne. Ideme si pozrieť poučenie z krízového vývoja. Tu som nenašiel jednoduché riešenie, väža na B5. Neskontroloval som si to, čo robím takmer vždy, keď mám čas, a pri tomto videu mám výnimočne čas, takže nie je tu ten časový stres. Takže neskontroloval som si, že čierny nemá kryté až dve figury. No a takže stačilo napadnúť jednu z nich a získať druhú. Môžeme sa vrátiť späť, aby som nemusel meniť to svoje počítanie, takže 1-1. Pokračujem úlohou číslo 2. Som čierny, mám dve veže, dve ľahké figury. Super, má dve veže, dve ľahké figury. Visí mi táto veža, veža na B2. Inak je všetko pokryté. Tak tú vežu môžem zachrániť ťahom veža na D2, ale nič tým nezískavam. Má čo zahrať iné. Alebo ak by som sa nakoniec predsa len rozhodol tú vežu vziať, čo zahrať potom ďalej? On by ma musel zobrať s jazdcom, čím by som sa mohol dostať vežou do cukrárne ťahom veža na B2. Ten jazdec by bol napadnutý. V
super by si ho mohol jednoducho pokryť alebo ním odísť. No a čo ďalej? Obetovať túto väžu. Takže zahráme iný ťah, ale nič iného zaujímavého tu nevidím. Tento jazdec v podstate nemá ako zahrať útočný ťah. Strelec by sa ešte mohol zapojiť do hry cez H6 a potom nejako odohnať toho jazdca. Zatiaľ som nenašiel nič zaujímavé. Čo by to mohlo byť? Jediný zrejmý ťah je branie tej veže, len ako potom pokračovať ďalej. Veža na B2. Super, buď jazdcom odíde, alebo si ho pokrie. Čo ďalej? Vyzerá to opäť na dlhé uvažovanie. Čo sa týka pešiakov, ja ich mám 6, super, 7. Takže v tomto ohľade je na tom lepšie. Tak držať sa toho ťahu veža na D2 alebo niečo hľadať. Niečo iné. Beriem vežu, on ma berie jazdcom. Idem vežou na B2. A tu všetko končí. Dajme tomu, že super sa rozhodne ustúpiť tým jazdcom na pole F3. No a nič viacej nevidím, čo zahrať ďalej. Keby som sa rozhodol najskôr ísť pešiakom A4, super mi zoberie väžu, ja mu zoberiem jazdca. On vám potom môže zobrať väžou pešiakom. Keby som sa rozhodol vziať jazdcom pešiaka na D4, super mi zoberie väžu. Čo nevidím?
reťazca, väža na batérii a na batérii, väža na batérii. Nič zaujímavé. Odohnať jazdca, stále tam hrozí to väža na B2. Pravdepodobne to aj budem musieť zahrať. Nič iného to skutočne nevidím. A nevidím ani čo zahrať potom ďalej. Maximálne to väža na B2, ale k ničomu to nevedie. Tak asi sa mi poprvý raz stane, že budem mať v tej tabulke, v tom diagrame na jednej obrazovke dve červené bodky. Hrať na tohto voľného pešiaka, ktorý by vznikol po väža na B3 a na B3, väža na B3, ale super, tam bude mať dve väže. Myslím, že zahrám to väža na D2 alebo väža na B3, no ale že by bol postup toho pešiaka taký nebezpečný, to sa mi nezdá. Väža na B3 s touto väžou. Super ma berie. Sice by som za tú väžu mohol získať jazdca a týchto dvoch pešiakov. Možno. Takže väža na B3 a na B3, väža na B3. Tak, aby zabránil postupu tohto pešiaka. Prečo sa rozhodnúť? Komplikácie vznikajú iba po tomto ťahu. A tento ťah sa zdá byť normálny. No a naozaj nevidím, ako stupňovať ten útok. Zoberiem väžu, beriem aj jazdcom, dám tam ďalšiu väžu. Si tú väžu pokrie alebo s ňou ustúpi. Potom by som mohol to väžou ísť na C2, získať tohto pešiaka, zapojiť do útoku strelca. Aj ten jazdec by už potom mal možnosť útočiť na pole D4. Tak, rozhodujem sa pre istotu. Nie. Tak.
Takže malo to byť predsa len na to B3, ale s druhou väžou. A o tomto som ani neuvažoval. No. Ak mi teraz super zoberie jednu väžu, príde o druhú. Opäť to nebolo ani také ťažké, ale nenašiel som to. Takže väža 8 na B3, odstránenie obrancu. No a teraz tento motív, že keď vlastne ignorujem to, že mám napadnutú figuru a zoberiem inú figuru bez ohľadu na to, že budem mať znovu napadnutú aj tú ďalšiu figuru, tak tento motív nejako nevidím. Tak musím si to zapamätať. Tu mal možnosti. Ak by mi zobral väžu B2, tak ja oberiem väžu a stále mám tú ľahkú figuru navyše. Tak toto si musím poriadne zapamätať. Keď mám napadnutú figuru, môžem zahrať ťah, ktorým niečo obetujem. No, pekne. Páči sa mi táto úloha. Škoda, že som ju nevyriešil. Takže úloha číslo 3. Som bielý, mám dve veže strelca. Súper má vežu a dve ľahké figury. Takže vyhrávam o kvalitu. Tu mi hrozí na poli H2 šachmat, pretože je tu aj strelec, ktorý kryje pole F1. Takže hrozí mi jednoťahový mat. Škoda, že nemám ja strelca na tejto diagonále, pretože keby som obetoval dámu na poli F8, súper ma musí vziať. Ja mu potom dám šach vežou z pola D8 a on mi môže utiecť cez toto pole E7. No. Hrozí mi ten jednoťahový mat, takže nemôžem si dovoliť nejaké tiché ťahy. Dalo by sa ešte nejako pokračovať, takže dáma na F8, kráľ na F8, šach z pola D8, ústup na E7. Mohol by som dať šach vežou z pola E8 a tento šach by bol súčasne aj matom. Vďaka tomuto pešiaku, ktoré kryje alebo kontroluje polia D6 a F6. Takže myslím, že to môžem zahrať. Takže obeť dámy, šach a mat z pola E8. Sa to volá lastovičí chvost. Už sme mali aj holubí chvost. Teraz ide lastovičí chvost. Takže tento mat nastane vtedy, keď dáva mat dáma
tá dáma je krytá inou figurou, v tomto prípade ja som. No ale my tu nemáme mat dámu, mat väžou. V originálnom lastovičom mate dáma je priamo pri kráľovi a kráľ nie je schopný uniknúť, pretože je o dve vlastné figury. Keď si opäť vymyslíme, predstavíme ten štvorec 3x3, tak keď je dáma tu v strede, tak unikové polia sú tu dve. To je rozdiel pri tom holubom mate, keď máme dámu v rohovom poli a unikové polia sú tieto dve biele polia. Teraz pri lastovičom mate sú to tie polia ako keby naťah jazdcom od tej dámy. Takže toto by som ani nepovedal, že je to lastovičí mat. Sme ešte stále v mínuse, tak aj keď som urobil tú chybu, tak mojou snahou bude aspoň sa dostať do zelených čísel. Takže úloha číslo 4. Som bielý, mám dámu, väžu, jazdca, super, mám dámu, väžu, jazdca. Práve mám šach. Môžem dať niečo do cesty, buď väžu, alebo jasa, alebo ustúpiť na pole C2. Keby som dal niečo do cesty, keby som niečo predstavil, tak tým by som vlastne tú predstavenú figurku na chvíľu vyradil z hry. Tak naskôr uvažujem o tom, že vlastne tento jazdec visí. Zabudol som si dať zoraziť tie šipky pri poslednom ťahu. Takže keďže tento jazdec visí, tak asi bude dobré aj útočne predstaviť tú väžu, pretože dáma bude musieť reagovať na ten ťah a ja budem mať časť zobrať toho jazdca. Čo by aj malo byť riešenie? Po ťahu väža na D1 mi nehrozí nič, takže idem na to. Väža na D1. No a teraz si myslím, že môžem si dovoliť vziať toho jazdca. Dobre, obranný ťah bol v poriadku. Úloha číslo 5. Stále som ešte v červených číslach. Ale minimálne 6 úloh budem robiť, pretože jedna úloha už bola zlá a ja vždy sa snažím mať to prvé číslo 5. Takže som bielý, mám väžu strelca, super, tiež väžu strelca. Na šachovnici je pomerne málo figúr, tak ten kráľ vlastne môže ísť iba na pole H5. Tak mohol by som sa snažiť pravdepodobne aj o matový útok. Tak keby som dal šach väžou z pola H6. Kráľ by mohol ustúpiť jedine na pole G4. Druhá možnosť dať mu šach s pešiakom.
pešiak na g3. Tu by mohol ustúpiť kráľom na 5. Mohol by nasledovať šach. Ústup na pole g4 a potom by to mal byť mat z pola h4 väžo. Takže keby sa rozhodol ustúpiť smerom dozadu na h3, tak dám opäť šach z pola h6. Myslím, že to bude g3. Takže teraz nasleduje ten šach. Ústup potom na pole g4 a mat. Šach. A mat. Sme v plusových číslach 0,8. A možno posledná úloha. Takže mám dve veže jasca, super, má dve veže strelca. Sme vyrovnaní. Na tohto jasca utočia až tri figúry. Krytý je len dvomi figurami. Lenže všetky tie utočiace figúry sú cennejšie ako ten jazdec. Táto veža vlastne nie je krytá. No a keby sa super rozhodol toho jazdca zjať, dajme tomu s touto vežou, ja ho môžem zjať tú vežu pešiakom. On tam dostane vežu. No. Takže by utočili dve figúry na ten bod G7. A s tou dámou by som musel niekde odísť. Tak čo zahrám? Keby som si mal vybrať, za koho hrať, tak na prvý pohľad sa mi pozdáva pozícia bieleho, ale keďže viem, že to musím vyhrať ja, tak lepšia je pozícia toho čierneho. Čo keby som dal ja týmto jazdcom šach? Ak by to bolo z pola F3, to by ma mohol jednoducho vziať dámou alebo vežou. Ale keď to bude z pola H3, tam ma môže vziať iba dámou a pešiakom. Čím táto veža nebude ďalej krytá, navyše rozhodím tú batériu. Takže ak nebude chcieť čierny mať tú batériu rozhodenú, tak ma zoberie dokonca s pešiakom. Ja mu napriek tomu zoberiem tú vežu. On mi môže zobrať vežou pešiaka na g7. No ale myslím, že by som to mal ubrániť. Budem tu mať dámu, tu budem mať tú vežu.
Dáma sa môže zapojiť do obrany. Vyzerá to byť zaujímavý ťah. Ak to bude chyba číslo 3, tak to bude nádhera. No ale všetko zlé je na niečo dobré. Na chybách sa človek najviac učí. Takže idem na to. Tak, na nešťastie pre zaujímavosť tejto série to nebola chyba. Ešte si na záver pozriem tú chybu. Tak, mám napadnutú väžu. Na to napadnutie budem reagovať tak, že mu zoberiem jazdca. Čím vlastne vystavím braniu ďalšiu figuru, ale tie figúry sa navzájom kryjú. Takže to pre mňa dopadne tak, že tú figuru získam. Je čas vypariť sa.